Vítajte u nového dielu, toto je naše prvé video, len Lajhaka už nechcem prinúť, lebo ma nás začal kilovať. No takže toto je naše prvé video, toto bude len bohužiaľ 5 minútové, lebo môj natáčací systém je na hovno. V tomto diele si ukážeme s opitým týmto zemiakom survival. Ja som no, to je jedno, ja sa mimochodom tranangujem. Toto je server taký dobrý, hej. Minecraft EU. Adresa je ľahká, len sa teraz zmenila, takže ju neviem práve najlepšie naspamäť. No dobre. Čo je? Pozor, Píser sa na nás portol, zabij ho. Ale neviem, že... No poďte, zober si nejaké kaktusy, neviem na čo. Nemám nič, že som tu ubrali. No ty si nás začal kilovať. Ja som len išla, on je čau, dá dorať. Od nás si videl. Ináč ja som ťa skillil. Ja som lava, keď som ťa zdolal. Tak máme drevo, toto sú... Moje drevo. Hovno. Ja mám raz, dva, tri, štyri staky. Ja si keď si dobrali na moje drevo. Z tvojho som vyťažil len jeden stak a 24 drev. No, poďte stavať. Ideme napríklad sem. Nekillujte sa! Ja som bol v duchu, ja som ho nemal ako filmu. Ja som vás hore. Nič, ma nikto nemáš ako filmu. Jasná. To je moja hláška na podu. Hej, toto bude podlaha, lebo sa mi nechce to vyhodovať. Kurňa, sprostý strom. Zabijte ten strom. Zabijem, si na mne ten strom. Au! Ty, Vyser, zabil si ma? Tu máš. No jasné. Šťastie, že kamením som ťa. No robte už podlahu, toto je podlaha. Hej, potato, poď sem, dám ti drevo. Potato, poď sem. Hej, ty, hej, čo to robíš, na čo to robíš? Nerob to. Ty opitý zemiak. Marti! Ostatno si dostávajte, trananguje na ozera. Vyprávstvo, čuž. Teraz ktorý? Vyse. Vyser sa vyster. Vyse. Víti, je to fezoruje. Neviem prečo, som si nedávno stiahol kantera. Vtedy mi to Akého kantera si si stiahol? Kanter 1.6, či jak sa to volá. Odkiaľ? Z Udostov. Viete na stránku, kde si to stiahne a pôjde ti to aj z multiplayer serveru. Je to fest seka. Tak au. Ale dajte to preč to vystie. Kurňa, zase som to videl. Rýdne zlákavý. Na tomto serveri sa poprvé často nevyskytujú lagy, lebo tento server je celkom dobrý, takže nám všetkým trom sa vyskytujú lagy momentálne. Lebo momentálne sa neviem čo je. Neviem, kde to je. Rýdne, čo mi to tak laguje? Neviem. Máš pomaly Ja kom. som tu mali ten názor, ale to sa mi No, veď už. Zoberte si drevo. nemám drevo, čo ste mi dobrali. No a teraz, hej, čo do ryti ste to urobili? Ja to tu nechajte. To on robil, ja drevo nemám. A vyse, dám fečo. Vecko. Jasne. To treba, že perse. Ej, Dránko, ten to utíka hore. Čo? Kúkni na mňa. Ne, skús ma dobehnúť. Hej, daj si za